Vesničanovo. Naša dedinka, ktorú sme spolu postavili. A ešte sme sa nepredstavili ani. No, my sme noví začínajúci youtuberi pod preživkou Dalsam a dneska vám ukážeme našu dedinu, takže budeme natáčať aj Minecraft, CS-ko a Fortnite, tak ja to už nejdem ani okecávať ani nič a idem vám iba ukázať tú moju dedinu, teda našu. Vám tak predstavím, že čo tu máme všetko. Hej, ty tu nemáš čo robiť. No, dobre. Ale ešte nemáme niečo vybavené s jedným typkom, takže musíme ísť za ním. Minule som ho pozval na večeru, on mi to nezaplatil. Hej, zaplať mi tú večeru! Zaplať mi tú večeru! Zaplať mi tú večeru! 63 diamantov. Ešte ten jeden. Ešte jeden. Ešte jeden. Nemám viac. Pomoc. Aha. Ujbaj sa toľko. Dobre, no. Tak ideme vám to ukázať, tú dedinu. Takže toto je môj barák. Teda aj náš, lebo... Ale teraz som ho zastredil. Chodník, takže semka môžu chodiť vesničani, keď nechcú chodiť po ceste, keď sa chcú prejsť na čerstvom vzduchu normálne, tak si iba prídu, pôjdu takto. A tuto už začína cesta, po ktorej tiež môžu ísť, ale asi to majú lepšie po tom chodníku. Potom tu je náš strážca golem, ktorého máme veľmi radi. A ešte vám ideme ukázať náš parking, naše parkovisko. A 6 válca tu máme. Počúvajte. To má dobrý zvuk. No. Takže toto je zatiaľ všetko a vidíme sa u ďalšieho videa a snad sa vám budú naše videá páčiť. Dovidenia.